Nachádzame sa v Košiciach pred mestským magistrátom. Ja som tuto v meste stretol zaujímavého chalana na motorke, bajkera, hneď sme sa dali do reči. Takže má prichystanú zaujímavú cestu, niečo vám povie o sebe. Takže kto si a čo chystáš? Tá, ja som David Krec, som zo Švajčiarska a prišiel som na Slovensko, lebo idem dookola sveta. Mám slovenské korenie, akože som sa tu narodil v Kežmarku, ale rodičia sa odsťahovali, čo som mal 4 rokov, tak som tu už veľmi dávno nebol. Vidím nabalenú motorku, kam sa teda chystáš? Idem dookola sveta. Som vyrazil pred 3 týždňami, 21 dní som vyrazil zo Švajčiarska, z Zürichu. A idem dookola. Akože pred rokom som už robil takú väčšiu túru, som išiel cez východnú Európu, som išiel od Švajčiarska do Ukrajiny, potom z Ukrajiny cez Rumunsko do Istanbulu. A keď som bol v Istanbule, som si myslel, v pohode by som aj išiel ďalej. Ale musel som sa vrátiť do Švajčiarska, dokončiť môj diplom na architektúru, tak teraz som architekt. A keď som už končil na diplom, posledný semester, som si myslel, keď toto už konečne zvládnem, už toľko roky sa tam učím, tak sa na všetko vykašlem a pôjdem dookola. Tak kúpil som si úplne novú motorku a som sa poriadne nabalil. Všetko, čo mám, som nábytok som povyhadzoval, také šaty a čo som mal, trička som do krabice som dal a porozdal som kamarátovi, aby mi ustražili na pár roky a som išiel. No a ako máš teda, čo máš v pláne, ako máš trasu? Trasu, tak od Švajčiarska som išiel cez Rakúsko, Taliansko trochu, sem až na Slovensko, tu na, do Košíc a pôjdem ďalej do Maďarska. Som ani v Maďarsku ešte nebol. Babička ma naučila po maďarsky. Áno. Babička ma naučila po maďarsky, ale som ešte nebol v Maďarsku, tak sa idem pozrieť do Maďarska. Áno. Ako tam je a potom z Maďarska idem ďalej a asi do Srbska a potom nejako do Istanbulu, cez Turecko celé prejdem. Potom z Turecka možno, že do Gruzínska, Azerbajdžan. Od tamať pôjdem ďalej do Iránu, Pakistán, India, Nepal, Južná Ázia. Potom možno z Číny, keď ma pustia do Číny. Z Číny potom zoberiem asi lietadlo do Aliašky a z Aliašky pôjdem ďalej z hora dole do Južnej Ameriky. Ano. A potom, keď som tam, sa potom vrátim do Portugalu nejako, asi s lietadlom zase. Tak, nakrátko. Naplánované to nemám veľmi. Ano. Tak uvidím, ako sa vydarí, kadiaľ ma to dovezie, akých ľudí stretnem, kde ma oni nasmerujú. Ďalej dostanú, nasmerujú, hej. Tak nemám a to naplánované. Koľko si na to rezervoval času? Tak neviem, asi tak 2-3 roky to bude trvať, lebo nechcem cestovať v zime, tak musím to tak vždycky trafiť, že budem tam, kde bude teplo. Ano. Aspoň nie moc zima, sa dalo ísť nejako. 2-3 roky aj som vyrazil bez peňazí, lebo som všetko, čo mal, som investoval do tej motorky. Tak som si zobral aj môj počítač, laptop, tak budem si nejako zarobiť peniaze. Na ceste nejako. Vybrať sa teda na 2 alebo na 3 roky na cestu na motorke, tak si treba vybrať aj dobrú motorku, ktorej dôveruješ, čo si vybral ty. Na čom teda pôjdeš na túto cestu, ako máš so sebou výbavu, ako máš úpravy na motorke. Hej. Dobre, toto je moja motorka. Moja custom KTM 690 Enduro R 2015. Veľmi dlho som rozmýšľal, akú motorku si vyberem. Prv som si myslel tú najväčšiu, tú najsilnejšiu, takú nejakú adventure motorku, ku GS alebo KTM Adventure, tú najväčšiu. A potom som na to ani peniaze nemal. Aj som rozmýšľal, keď mi taká veľká motorka, čo váži viac ako 200 kg, spadne, tak ju sám nezdvihnem, lebo som sám na ceste, tak potom čo? Tak som našiel túto motorku. KTM vyrába túto ľahkú motorku. Váži tak 145 kg. A teraz moja custom s tým výfukom, čo mám, má 77 koň. Tak keď to prerátaš, je to až taká silná ako veľká. Ako tie veľká, hej. A môžem, lebo je taká ľahká, všade ísť s ňou. Aj na motocross, na enduro. Takže na ceste sa
budeš jazdiť aj mimo asfaltových ciest? No určite. Hej, určite, akože na autostráde nechodím veľmi, len keď sa ponáhlam, to nie je môj cieľ. Idem na vedľach cestách a cesty sú môj cieľ. Ako. Motorku máme na takúto cestu, potrebuješ aj nejakú tú výbavu, čo si zvolil, čo vezieš so sebou? Hej. Tak to so sebou mám úplne len to, čo mi treba. Akože kempingové výbavy mám z Exped, to je taká švajčiarska značka. Naozaj robia tie najlepšie veci na kemping. Akože nezobral som si ani stan, len hamak, madrac a spacák. To mám so sebou. Potom mám všelijaké kamery, ako GoPro kameru mám, Canon kameru mám a také veci. A dôležité pre mňa je aj chrániče, by som mal dobre, tak som si vybral Ortema, to je taká nemecká značka, dobré veci robia, ako je ten neck brace mám od nich. Tak ako ja cestujem, to je ináč ako iní ľudia cestujú, lebo ja nejdem z hotelu do hotela ďalej, ale cestujem tak, že nemám peniaze, tak idem z lesa do lesa a v lese prespím a keď som v meste, tak robím couchsurfing. To znamená, že je taká internetová stránka, môžeš sa tam prihlásiť a môžeš prespať u ľudí, čo domácoch, hej, môžeš prespať doma. A tak to robím v meste a keď cestujem, tak v prírode prespím. Jakú máš zatiaľ skúsenosť s tým couchsurfingom? Couchsurfing? To som už na celom svete som už skúšal couchsurfing a to super funguje. Ako. A posledný, minulý rok, čo som cestoval s motorkou, som všade prespal, akože v Bukarešte som prespal cez couchsurfing, v Istanbule som prespal, už aj v Číne som couchsurfing robil, pred 5 rokmi prvýkrát v Aliaške som couchsurfing robil. To všade sa dá, couchsurfing to je super vec a nesedíš v hoteli, akože v hoteli čo už, zapneš si televízor a nič neuvidíš. Couchsurfing ti ukážu ľudia, čo je v meste, čo sa stáva, tak prežiješ lepšie a spoznáš dobrých ľudí, čo také isté, ako sa povie, interest majú. Také isté záujmy. Také isté záujmy majú, hej. Tak si nám hovoril o tom spaní v stane alebo v prírode a využívanie couchsurfingu. Aký máš rozpočet na túto cestu? Tá veľa nemám, už som skoro všetko minul. Teraz mám tu babičku v Košiciach, tak ona mi ešte trochu dala pár euro, ale nemám toho veľa, ani veľa mi ani netreba, lebo tak spím vonku, alebo couchsurfing, to ma nič nestojí, tak treba mi len na jedlo a benzín. Tak robím to tak, že som si myslel, že pôjdem pracovať vo veľkých mestách ako architekt pár týždne, uvidím, ako sa vydarí. Alebo zobral som si aj počítač so sebou a budem na tom pracovať. Tak už jeden kamarát si objednal webovú stránku, tak tomu spravím na jeho firmu. A keď niekto chce niečo, tak len mi napíšte. A keď vôbec sa nič nevydarí, tak budem asi v Ázii rýžu pestovať. Super. Tak keď sme pri tej stránke, tak máš aj svoj vlastný web cestovateľský? Hej. Som si spravil moju stránku. Adresa je www.twine.bike, ak sa povie dot. Stránka je www.twine.bike. Hej, tak môžete si pozrieť, kde som, čo sa stalo. Tak budem aktualizovať stránku, ako budem vedieť. Počas cesty. Hej, môj nápad je, že keď skončím cestu z tých footage, čo sa poviem? Z natočeného materiálu, čo spravím cez celú cestu, keď sa vrátim, chcem spraviť taký dokumentárny film z toho na konci, keď sa vrátim naspäť domov do Švajčiarska. Máš nejaké skúsenosti s tým s filmovaním a s fotením, alebo viac menej amatér? Tak robím to všetko sám, tak dá sa povedať, že som amatér, ale mám akože technické skúsenosti, viem všeličo spraviť na počítači. Je to trochu viacej práce, lebo som sám na ceste, tak musím si štatív sám postaviť. Áno. A tak nikto ma nebude točiť, tak bude to taký challenge. Tak super, David, som rád, že som ťa stretol. Aj. Želám ti na tvojej ceste, nech sa ti darí a nech sa ti podarí splniť tvoj sen, nech sa ti podarí
úplne celý ten svet obísť dookola. Super, ďakujem Tomáš pekne za ten interview. Teším sa, že sa potom ešte niekedy uvidíme a budem sledovať tvoju cestu a super. Budeme ti fandiť. Ďakujeme, majte sa. Všetko dobre.